Začinaju správy na programe Rádio televízie Stará Pazova. Srbský prezident Aleksandar Vučić sa zúčastnil na slávnostnom ceremoniáli udeľovania zmluv o zamestnávaní 250 najúspešnejším absolventom stredných zdravotníckych škôl a 100 diplomovaným lekárom. Za prítomnosti predstaviteľov vlády a budúcich pracovísk mladých zamestnancov počiarkol, že od začiatku tejto akcie vláda zabezpečila prácu pre 711 lekárov a 1400 zdravotníckych sestier či technikov. Na tento spôsob sa snaží zastaviť ich odchod do zahraničia a záujemcom o špecializáciu v deficitných oblastiach zároveň umožňuje školenie, aby tak Srbsko získalo ďalších odborníkov. Predsa je zdravotníctvo jeden zo štyroch základných pilierov štátu a zamestnancom v tomto úseku do konca roka znovu zvýšime platy, dodal prezident. Ministerka baníctva a energetiky Zorana Michajlovičová sa zúčastňuje na schôdzi Zväzu pre energetiku a klímu energetickej spoločnosti vo Viedni. Účastníci stretnutia rokujú predovšetkým o návrhoch Európskej komisie na zníženie emisií skleníkových plynov, zveľadenie energetickej účinnosti a zvýšenie spotreby energie z obnoviteľných zdrojov. Srbsko sa to snaží dosiahnuť aj novými zákonmi, vrátanie energetickej tranzície, reforiem verejných podnikov, investícií, plynovej diverzifikácie či regionálnej spolupráce. V týchto dňoch vrcholia prípravy na záverečnú skúšku bývalých osmákov. Skladať ju budú na budúci týždeň od pondelka do stredy. Testy budú riešiť v 1266 objektoch, v ktorých bude postarané o maximálnu bezpečnosť, ohlásil minister školstva Branko Ružič. Dodal, že je po falošných nahláseniach bombových hrozieb v početných školách rezortné ministerstvo v každodennom kontakte s ministerstvom vnútra, ktoré zabezpečí nehatené procesy malej maturity. Už sú vytlačené a zbalené aj všetky testy, ktoré budú školám doručené v sprievodu polície. Na zajtra je zvolaná 28. schôdza Národnostnej rady slovenskej národnostnej menšiny, ktorá sa uskutoční so začiatkom o 19. hodine v Novom Sade v priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov. V rokovacom programe okrem iného budú polročné správy o činnosti výborov Národnostnej rady za rok 2022. A to výboru pre úradné používanie jazyka a písma, výboru pre kultúru, výboru pre vzdelávanie a výboru pre informovanie. Tiež informácie o vykonaných aktivitách ohľadom nadchádzajúceho sčítania obyvateľstva, domov a domácností na bežný rok, informácia o vykonaných aktivitách pri riešení otázky odloženia volieb do národnostných rád a informácia ohľadom organizácie slovenských národných slávností v tomto roku. Víťazom 50. folklórneho festivalu Tancuj, tancuj je kultúrno-osvetový spolok Jednota Hložany. Ich mladšia tanečná skupina obsadila prvé miesto v kategórii tancov a získala aj sošku Národnostnej rady. Na druhom mieste je spolok Pivnica, folklórny súbor v Pivnickom poli a tretie si vytancoval spolok Pavla Jozefa Šafárika z Nového Sadu. Ceny pre ľudový odev a kroj získali folklórny súbor Petrovčan mládežníckeho združenia IMKA Srbsko-Bačský Petrovec, potom folklórny súbor v Pivnickom poli spolku Pivnica, mladšia tanečná skupina Pivnica a folklórny súbor Klasy slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka zo Starej Pazovy, skupina starších tanečníkov, ktorá predviedla choreografiu Zlatka Rumana Anka Čierna. Svetový deň hudby, teda zajtra na letnej scéne pred divadelnou sálou v Starej Pazove. So začiatkom o 18. hodine žiaci hudobnej školy Ľubinka Lázeťa z Vojky predvedú svoj koncert. A potom o 20. hodine vystúpi operná speváčka z Nového Sadu Zorica Belič za sprievodu tamburášov. Svetový deň hudby sa oslavuje od roku 1976 po celom svete. Najdlhší deň v roku predstavuje aj začiatok leta.
Belegiši bol včera zohraný futbalový zápas medzi veteránmi Červenej hviezdy z Belehradu a futbalového klubu Kerkyra z gréckeho ostrova Korfu. Je to tradícia, ktorá datuje ešte z obdobia Prvej svetovej vojny, lebo v roku 1916 futbal hrali mládežníci srbského vojska a mládežníci z tohto gréckeho ostrova. Potom nastala 102-ročná prestávka a v roku 2018 bola tradícia obnovená. Odvtedy sa zápasy hrávajú striedavo v Srbsku a na tomto gréckom ostrove. Zápas, ktorý sa skončil výsledkom 6-2 v prospech Červenej hviezdy, začal Đorđe Radinović, predseda obce Stará Pazova, ktorý počiarkol, že je toto viac než športová udalosť. Je to dôkaz pevných, historických a priateľských stykov medzi dvomi národmi a staropazovská obec prispieva k tomu aj podporou projektu Stopami našich predkov. V dňoch uplynulého víkendu boli usporiadané dva finálne poháre v strelectve v organizácii Streleckého zväzu Srbska. V Novom Sade bolo finále v trojstave malokalibrovou puškou a v Smedereve v trojstave vzdušnou puškou. Alexandra Havranová, členka streleckej družiny Jednota, získala striebornú medailu v Novom Sade v konkurencii juniorov, keď strelila 578,3 kruhov. Teodora Hakač tiež z tejto družiny získala bronzu v kategórii kadetiek, keď strelila 586 kruhov. Zajtra predpoludním prechodná oblačnosť miestami prinesie krátkotrvajúce lejaky, no popoludní sa vyjasní v celej krajine. Fúkať bude slabý až mierny severozápadný vietor, pričom najnižšia teplota bude v rozpetí 14 až 21 a najvyššia dosiahne 31 stupňov. Zajtra ráno o 11. hodine 13. minúte sa začne leto. A my touto informáciou končíme dnešné správy. Vám za pozornosť ďakujeme. Dovidenia.